Cvičenie na rozvoj sily v tej hrudnej rotácii budem potrebovať takýto box alebo lavičku, kde si dám vlastne tú vonkajšiu nohu na tej strane, môžem sa opierať o tú lavičku alebo o ten box. Budem potrebovať expander, alebo budem potrebovať takisto, môžete to robiť na kajzri, na stroji, na kladke, a takisto budem potrebovať medicine ball, ľahký medicine ball. Medicine ball si zase objímem, chytím si kladku, prvá ruka, čo je bližšie k tomu stroju alebo expanderu, si dám cez ten expander alebo cez ten stroj, cez tú kladku, hlava bude zase rovno. Ten tlak musí byť vyvíjaný už v tej plnej krajnej pozície, keď som vlastne tým medicine ballom blízko toho reku alebo tej kladky. Z tejto pozícii veľký nádych môžem kľudne zatlačiť tým kolenom do toho boxu, nádych a do výdychu plná rotácia na druhú stranu, krajná pozícia, kontrolujem smerom naspäť. Takto robím zás 10 až 12 opakovaní, tak aby to zaťažilo aj silovo, ale zároveň si mohli ísť do toho plného rozsahu na každú stranu. Cvičenie na rozvoj rozsahu v hrudnej časti chrbtice budem potrebovať lavičku alebo box, kde si sadnem, pozíciu budem mať čisto normálne, že rameno mám nad bedrami, nebudem sa nakladať dozadu ani dopredu. Potrebujem medicine ball, ľahký medicine ball, ktorý takto objímem, hlava bude celý čas sa pozerať dopredu, aby som separoval tú hrudnú časť s nádychom, veľký hlboký nádych, hlboký výdych. Idem do rotácie, v hrudnej časti hlava sa pozerá celý čas rovno, úplne do krajnej pozície, kde zadržím 3 až 5 sekúnd a potom idem pomaly naspäť. Takto pôjdem potom na druhú stranu, budem alternovať tej strany, minimálne 12 až 15 opakovaní na každú stranu. Cvičenie na rozvoj hrudnej časti chrbtice, čo to potrebujem? Foam roller, pre tých, čo budú silnejší, zase expander, skôr ľahšej intenzity. Foam roller si dám presne o vnútornú stranu kolena a o stenu, s tým, že presne mi smeruje stehenná kosť dopredu. Z tejto pozície oprem si ruku o stenu, druhá ruka sa dá sem, tlačím ruku do steny, tlačím koleno do foam rolleru s nádychom, do výdychu, idem plná rotácia až dozadu, hlava sa pozerá rovno. Z tejto pozície zastavím 2-3 sekundy, kontrolujem smerom naspäť pre chalanov, ktorých to bude moc ľahké. Robím to, že si chytím expander na takú úroveň, aby ma to zaťažilo, trochu aj posilníme s nádychom, do výdychu, plný rozsah, tlačím zás ruku do steny, koleno do foam rolleru a idem smerom naspäť. 10-12 opakovaní na každú stranu.